Tento diaľničný úsek, Lietavská Lúčka, Dubná skala, vrátanie tunela Višňové, je pre celé Slovensko doslova požehnaním. Táto stavba je spojená s obrovským množstvom príbehov, aj dobrých, aj zlých. Ale je to nádherné dielo. A keď človek prejde sám bez sprievodu ľudí, tak si uvedomí, že čo všetko sú schopné, rozumné a ľudské ruky. Zahojili sme týmto jednu vážnu dopravnú jazvu Slovenska. Verím tomu, že všetci dokážu oceniť, keď pôjdu tú svoju cestu každý deň do práce, že nebudú musieť už absolvovať tie kolóny pod Strečnou. Až dnes z tunelom Višňové zrazu dostáva zmysel aj tunel Ovčiarsko a tunel Žilina. A pre mňa tento tunel, táto stavba je o naozaj obrovskej emócii. Chcem poďakovať všetkým mojim kolegom Národnej diaľničnej spoločnosti, ktorí tu nechali čas seba. Bolo to veľmi zložité, komplikované, vyostrené, ale dnes máme tento výsledok. Ešte raz všetkým zo srdca ďakujem. Som veľmi rád, že sa sprístupňuje a otvára tento diaľničný úsek aj s tunelom Višňové, ktorý bude významným príspevkom a významným míľnikom nielen pre slovenskú, ale aj pre európsku dopravnú sieť a infraštruktúru. No ako vrodenému Vrútočanovi mi nedá nepovedať, že sa veľmi teším za tých všetkých tranzitujúcich motoristov. Už len veľa šťastných kilometrov pre tento tunel a šťastné a Višňové vám prajem. Požehnaj túto cestu i tento tunel. Ochraňuj od nešťastia a škody všetkých, čo budú používať ich vo svojom cestovaní.